No napríklad náš kolega Marek ešte nepočul Brept Milénia. Áno, to pritom ten Brept Milénia vznikol v roku 2001 a myslím si, že každý rok nájdeme jednu, možno dve príležitosti, kedy to púšťame, pretože je to niečo neuveriteľné. Marek, si opäť v štúdiu, ahoj. Ahojte. My sme si ťa sem zavolali len preto, aby si a ty ako človek, ktorý si to ešte nepočul, aby sme si ťa otestovali, ako budeš na to reagovať. Som zvedavý. No si pripravený aj? Som pripravený. A hlavne počkaj, ako vôbec si žil bez toho, aby si to počul? Predstav si, dokázal som žiť, zvládam to zatiaľ, dýcham, fungujem bez problémov, ale tak možno sa mi teraz život skvalitní. No, možno, určite. Dobre, tak sa teším. Počúvaj. Slovenskí hokejoví reprezentanti pred blížiacim sa svetovým šampionátom skúšali formu včera s Lotyšskom a boli úspešní aj v otetnom stretnutí. Po prvom víťazstve 3-0 zdolali Slovensko Lotyšov včera 2-1. Klub zámorskej NHL odáva senátor prosím ťa, nemohol by si tie správy ešte raz začať čítať? Si veľmi múdry, ale čo už. Liverpool včera vyhral nad Barcelonou 1-0 a postupil do finále UEFA. Kožu si zachránili remízou 4-4 s Norskom a skupinu o záchranu budú hrať ešte zajtra. Philadelphia vyhrala nad Buffalom 3-1 a znežila stav série na 2-3 a v treťom zápase St. Louis zvíťazili na San Jose 3-1 a rovnako 3-2. Tu je po tomto zápase aj stav série. No čo, Marek, ako? Jaký je tvoj život teraz? Je super. A tak sa skvalitnil, však. To je také súbreptie. Toto chcem skúsiť aj ja niekedy. No takže, no počkaj, ale musíš si natrénovať otrtné stretnutie, hej? A 4-4 s Norskom. Áno, skúšali včera formu s Lotyšskom, boli úspešní aj otrtnom stretnutí. No a potom musíš mať kolegu, ktorý sa volá Miňo, ale ty ho nazveš MH. A keď sa niekto volá MH, to je krásne meno. Takže na úrad príde, že ako sa to prosím vás píše? MH. Si veľmi múdry MH. Celé meno, birmovné. No.